Ahojte, moje meno je Silvia Puchovská a som z blogu Unboxing Traveler. Rada by som vás privítala na mojej terase v El Salvadore, kde sa práve teraz nachádzam a kde trávim zimu. A takisto by som vás rada privítala na festivale Cestou necestou. Je mi trošku ľúto, že sa tento rok nemôžem zúčastniť. Minulý rok som tam bola a bola veľmi výborná atmosféra, takže dúfam, že si to užívate tak ako minulý rok. Som rada, že som dostala možnosť vyjadriť sa k téme sama žena na cestách. Ja osobne som precestovala 16 krajín Latinskej Ameriky sama, aj keď ako hovorím, nikdy nie som sama, pretože je veľmi veľa ľudí, ktorí cestujú, tak domáci ako aj iní, takže v podstate, keď nechcem byť sama, tak nikdy nie som sama. Napriek tomu mám nejaké tipy, nejaké odporúčania a pripravila som si pre vás 5 tipov, ako bezpečne stráviť cesty ako sama žena. Prvý tip je hlavne počúvať svoj inštinkt. Keď máš pocit, že niečo nie je v pohode, niečo nie je fér, alebo niekto by ťa mohol oklamať, tak proste do toho nechoď. Počúvaj svoj inštinkt. Ďalšie odporúčanie je byť fit, byť zdravá, pretože keď sa cítiš zle psychicky alebo fyzicky, tak vtedy môže dojsť k nejakým chybám a vtedy môže niekto sa zneužiť situáciu, by som povedala. Tretí tip je nechodiť po veľkých mestách sama, hlavne v Latinskej Amerike, veľké mesta bývajú nebezpečné, takže určite aspoň v noci teda, cez deň je to v pohode, ale v noci nechodiť sama. Štvrtý tip je pýtať sa na odporúčania iných a zisťovať si informácie, hlavne o domácich. Ja napríklad využívam couchsurfing, kde mi vždy odporúčia, ktoré napríklad zóny sú bezpečné alebo nebezpečné. No a piaty tip pre mňa taký najdôležitejší je všetko riešiť s kľudom a hlavne bez stresu. Pretože keď sa všetko nejak naplánuje a hlavne sa verí v to, že to dobre dopadne, tak to tak aj podľa mňa bude. Dúfam, že vám týchto 5 tipov pomôže a rada by som vám popriala krásny festival, veľa zábavy, chýba mi Bratislava, takže vás zdravím a prajem veľa šťastných kilometrov. Čau, hasta luego!